posledné dve minúty riadneho hracieho času sa začali. Pozor na zase Prokopievovú formáciu. Zatonský a už pred bránou číha nepríjemný Sušinský. Riabikín. Balfi. Môže ísť dopredu. Žigo poď ľavú má Bondru. Tyška gól! Dávame gól! Peter Bondra! Jeho druhý zásah! 18. minúte a 20. sekunde dáva Peter Bondra gól! Sme blízko titulu majstra sveta! Veľmi blízučko! Presne 100 sekúnd! Peter Bondra, jeho druhý gól na majstrovstvách sveta. Ešte raz. Pozrite sa, to bola chyba Rusov, ktorí sa zabudli. I Sušinský, i Prokopiev za našou bránou. Žigmund Palfi dobre zapracoval a Peter to trafil. Krásne.